Počkaj, ešte nie. Srdečne pozdraví tým, ktorí si zapli našu ďalšiu časť. Dnes uvidíte videorecenziu na hru Castlevania Lords of Shadow 2. V téme dielu odhalíme dlho utajované tajomstvo, ako si zahrať online hru bez pripojenia na internet. Druhá videorecenzia sa bude niesť v duchu krádeží, keďže si budeme hovoriť o novom Thiefovi. A v našej mobilnej rubrike sa pozrieme na závislárčinu s názvom Star Wars Tiny Death Star. Prajeme príjemných nasledujúcich 12 až 16 minút. Môžeme. Vítajte pri sledovaní ďalšej časti hernej show Gamebox. Sme radi, že ste si zapli aj tretiu časť zo 4. série. Aj dnes máme pre vás pripravené skvelé témy a skvelé recenzie. Hoci táto časť je opäť bezrala, to neznamená, že sa nebudete baviť a že nezistíte zaujímavé informácie. Poďme sa pozrieť na novinky. Sniper Elite 3 pre PC v Severnej Amerike príde o niečo skôr než na konzoli, a to 27. júna. Pre Xbox 360, Xbox One, PlayStation 3 a PlayStation 4 je dátum vydania 1. júla. Ten správny čas pre hranie, keď bude vonku nepríjemne teplo. Umožní to lepšie sa vcítiť do role hlavného hrdinu, nakoľko príbeh je zasadený do obdobia druhej svetovej vojny v Severnej Afrike. Pred objedaním hry dostanete bonus v podobe Hunt the Grey Wolf misie, ktorá sa pohráva so špekuláciami ohľadne smrti Hitlera v spojeneckom kóde Grey Wolf. Pre európskych hráčov hra vychádza na všetkých platformách 27. júna 2014. Tom Clancy's The Division dostalo ďalšie nové obrázky priamo z Ubisoftu. Tento raz hra predvádza opustený most a zasnežené námestie. Detaily prostredia má hra skvelé a bez problémov sa vyrovnajú titulom ako napríklad GTA. Celé mesto je opustené kvôli karanténe. The Division ešte stále nemá určený dátum vydania, ale predpokladaný termín bude koncom tohto roka. The Division vyjde na PC, PS4 a Xbox One. Po niekoľkých odkladoch a nejasných dátumoch vydania je to konečne oficiálne. Ubisoft konečne potvrdil vydanie ich dlho očakávanej open world akčnej adventúry Watch Dogs. A bude to možno skôr, ako ste si mysleli. Za hackera Aidana, ovládajúceho celé mesto, vo svoj prospech si zahráme už 27. mája 2014. Hráčov, ktorí si hru predobjednajú pre PS3 alebo PS4, čaká bonusový 60-minútový obsah vo forme zatiaľ nepredstaveného DLCčka. Spolu s oznámením finálneho dátumu vydania ponúka Ubisoft aj nový príbehov trailer, ktorý vám o niečo bližšie predstaví dej samotnej hry. Watch Dogs vychádza pre PS3, PS4, Xbox 360, Xbox One a PC. Počas SXSV bolo povedané, že hra Tales from the Borderlands bude sledovať udalosti z Borderlands 2, predstaviť dve nové postavy a strieľanie na spôsob Telltale. Hlavní predstavitelia z Telltale sa nechali počuť, že zatiaľ čo v Borderlands 1 a 2 dotvárali postavy iba vzhľad hry na Pandore, v Tales from the Borderlands sa zamerajú na dve nové postavy, Fionu a Raisa, ktorých sme mohli poprvýkrát vidieť na VGX 2013. Hra bude postavená na tzv. Flashbackoch, ktoré vám umožnia hrať rôzne verzie rovnakých udalostí. Serveru Polygon bolo povedané, že hra bude obsahovať aj streľbu. Prvá epizóda vyjde cez digitálnu distribúciu ešte tento rok. Telltale má momentálne na starosti aj veľa ďalších projektov ako The Wolf Among Us, druhú sezónu The Walking Dead či pripravovanú sériu na motívy Game of Thrones. Slovíčko epické sa objavilo len v nedávno vydanom teaseri štúdia Rovio Entertainment na novú hru do série Angry Birds. Vo videu, ktoré práve vidíte, máte možnosť počuť a vidieť, ako hrá epická hudba v pozadí, ale aj to, ako kamera sníma stredoveké brnenie, ktoré sa mimochodom podobá na to z Dark Souls, a nakoniec sa dostávate k helme rytiera. V nej sa nemôže skrývať nič iné ako dobre známy červený vták. Rovio sa vyjadrilo, že hru si zahrajú najskôr v Austrálii a Kanade, pričom do ostatných štátov by sa mala dostať neskôr. Taktiež bolo povedané, že si zahráme aj za nový charakter, ktorý nesie meno Stella. Dočkať by sme sa toho mali na jeseň tohto roka. V dnešnej téme dielu mám pre vás pripravenú jednu špecialitku. Keďže nemáme veľa času na tieto živé vstupy, teda vstupy, kde vidíte mňa,
Bude to skôr nejaký ten mini návodík na to, ako si zahrať online hru, napríklad ako League of Legends alebo Dota 2, bez pripojenia na internet. A to, dámy a páni, bude naozaj veľké a epické odhalenie, čiže ostaňte s nami aj po ďalších vstupoch a recenziách, vrátime sa k tomu. Hi everyone, my name is Ben Mattis, senior producer at WB Games Montreal on Batman Arkham Origins, and you're watching GameBot. Často chodíte do nákupných centier a do obchodov a pozeráte sa po regáloch a hovoríte si, toto by sa mi zišlo, toto ma ešte nemám, tak by nasledujúca recenzia mohla byť teoreticky veľmi prínosná pre vás, pretože ide o hru Thief, čo v preklade znamená zlodej. A my si ju teraz pozrieme. Séria Thief sa vracia po dlhých 10 rokoch. Mnohí hráči sa s najlepším zlodejom v histórii virtuálnej zábavy stretnú prvýkrát. Dovolte nám predstaviť vám ho. Gareth je kleptoman so slabosťou pre strieborné príbory a zlaté čaše. Thief je hra zameraná na tichý prístup. Zlodej nie je akčný hrdina a svoju misiu musí splniť potichu a ideálne tak, aby o ňom nikto nevedel. Na tomto koncepte je založený aj aktuálny znovu oživený Thief, ktorý prináša niekoľko noviniek. V prvom rade je to otvorený svet mesta The City. Gareth sa medzi príbehovými kapitolami môže voľne pohybovať po meste a plniť vedľajšie úlohy, ktoré sú zábavné a pri ktorých sa budete aspoň chvíľu cítiť ako pravý zlodej. Príbehová kampaň je totižto mierne psychopatická. Gareth má často nejaké halucinácie. Príbeh nie je o kradnutí, zlodej bude riešiť úplne iné problémy, na ktoré odkazuje prolog hry. Príborov a iných harabúr si však počas hrania pozbierate viac než dostatok. Thief bol vždy špecifický hernými úrovňami, ktoré ponúkajú množstvo rôznych spôsobov, ako vyriešiť problém. Takmer vždy existovali viaceré cestičky, ako sa dostať do a von z budovy, kde musel Gareth plniť svoju úlohu. Platí to aj v roku 2014, dočkali sme sa však niekoľkých zjednodušení. Mapy sú obvykle priamočiarejšie a menšie, hoci vývojári pripravili pre hráča niekoľko alternatív, často sú závislé od výbavy hráča. Gareth má luk a šípy, zbraň, ktorou omračuje nepriateľov a po hernom svete nachádza aj fľaše a poháre, ktoré môže hádzať, aby odlákal pozornosť stráží. Zároveň si vie pomocou luku vystreliť čip s lanom, prestrihnúť drôty a zneškodniť tak pasce alebo vypáčiť zámok. Na niektorých miestach dokáže vyskočiť na budovu, avšak vždy iba tam, kde mu to dizajnéri povolia. A práve toto nám vadilo pri hraní. Často sme mali pocit, že sme vedení za ručičku. Hoci má Thief tú správnu atmosféru, pôsobí viac obmedzujúco ako jeho predchodcovia. Nedáva hráčovi až taký priestor na sebarealizáciu, je viac akčný. Nového Thiefa by sme tak skôr prirovnali k hre Deus Ex Human Revolution. Dizajn úrovne je veľmi podobný, avšak z pohľadu starších Thiefov nie je úplne dostačujúci. Mnohým hráčom, najmä ak sa s Thiefom stretávajú prvýkrát, to vadiť nebude. Thief si požičal niekoľko prvkov aj z iných hier. Niektoré pasáže pripomínajú Assassin's Creed alebo Mirror's Edge. V hre ich nie je veľa, ide o príjemné spestrenie. Nájdu sa však aj rušivé elementy. Umelá inteligencia vo väčšine prípadov reaguje bezchybne, avšak dievčatám v nevestinci vôbec nevadí, že sa nad nimi skláňa niekto tretí. Nevzruší ich ani priateľský preplesk. Herný svet na niektorých miestach pôsobí neprirodzene. Nájdete alternatívnu cestu, tešíte sa, že preskúmate novú oblasť, avšak vo výsledku natrafíte iba na ďalší príbor a dvere, ktoré sa nedajú otvoriť. V minulých Thiefoch hra rozoznávala to, či chodíte po koberci, dreve alebo dlažbe. Tomu zodpovedal aj hluk. Avšak teraz delí povrch iba na nehlučný a hlučný, ako je voda alebo sklo na podlahe. Pri hraní môžete využiť špeciálnu vlastnosť sústredenie, ktoré vás na sklo upozorní. Zároveň vyznačí všetky použiteľné predmety, čo uľahčuje hľadanie alternatívnych ciest. Vďaka tomu si uvedomíte, že Thief až tak veľa alternatív neponúka, aj keď zo pár sa nájde, fokusy môžete vypnúť a aj kopu ďalších pomôcok a to musí prispôsobiť hrateľnosť. V hre nájdete jednoduché RPG prvky, niektoré vlastnosti si môžete vylepšiť a získať tak výhody. Nový Thief je vo výsledku kontroverzný. Nadväzuje na svojich predchodcov, avšak ponúka trochu iný herný svet. Hrateľnosť je taká, ako si spravíte. Faktom však ostáva, že úrovne sú viac priamočiarejšie a ponúkajú menej možností, ako by sme niekedy očakávali. Thief nám v niektorých momentoch pripomína viac Deus Ex Human Revolution s orezanou akčnou zložkou ako starých Thiefov. This looks like it used to be the old family chapel.
Seems the Northcrests really do have no time for the old gods. V Thifovi ste si už určite nakradli dosť, tak teraz prosím vás v skutočnom svete, ak na niečo nemáte, tak si to radšej nekupujte a počkajte, kým si na to zarobíte, pretože kradnúť sa naozaj nevyplatí. Presuňme sa ďalej na ďalšiu videorecenziu, ktorá nás čaká. Táto bude na hru Castlevania Lords of Shadow 2. Pripravil si ju pre vás Markus. And did they tell you of your own death at my hands? Trevor died a long time ago, Father. I am Alucard. Španielske štúdio Mercury s tým nikdy nepatrilo medzi špičku v hernom biznise. Ich hry oscilovali na osi priemernosti a preto bolo dosť veľkým prekvapením, keď im Konami vložilo do rúk obrovskú úlohu, a to spracovať hru na tematiku obrovského univerza Castlevania. Výsledok bol do veľkej miery pozitívnym prekvapením a preto bolo logické, že sa od pokračovania čakalo ešte viac. Jeden z mála titulov, ktorý sa nepozrie na next gen konzoli, sa pokúsil zabojovať v čase, keď sa už takmer všetko točí okolo Xboxu One a PlayStation 4. Dvojka priamo nadväzuje na koniec jednotky, kde Gabriel Belmont porazil 3 lordov temnôt, aby zachránil svoju milovanú a spasil svet. Avšak tým sám seba odsúdil a stal sa princom temnôt Drakulom. Následne sa prebudza v čase, keď jeho kaštiel napadnú členovia Brotherhood of the Light frakcie, do ktorej sám patril. No nakoľko s jeho schopnosťami Drakulu sa nemôžu rovnať, tak počas tutoriálu ich všetkých zničíte, aby sa Gabriel následne opäť uložil do spánku, z ktorého ho síce v bližšie neurčenom čase, ale v prítomnosti zobudí starý známy zobek. Titul sa oproti jednotke transformoval. Z relatívne lineárnej hry s možnosťou cestovania medzi kapitolami sa stal takmer plnohodnotný open world na štýl hry typu Darksiders. Takže Gabriel môže ísť tam, kde mu to schopnosti dovolia. Hra pendluje medzi dvoma veľkými oblastiami. Prvou je prítomnosť, kde má za úlohu pomáhať Zobekovi v záchrane sveta, a druhou je jeho kaštiel v minulosti, kde cestuje, aby získaval svoje schopnosti odobrané dlhým spánkom naspäť. Hra je opäť kombináciou dvoch základných pilierov: hack and slash súbojov a platformingu, ktoré v novom diele doplňajú stealth sekcie, ktoré bohužiaľ nie sú vôbec dobrým doplnkom, nakoľko často hrajú až príliš na náhodu a menej na hráčovú šikovnosť, čo spôsobuje častú frustráciu. Našťastie tento aspekt nie je zastúpený do takej miery, aby to hráča vyslovene odradilo od hrania. Súbojový systém sa dočkal dosť veľkých zmien, ktoré však zaregistrujete až v čase, keď budete ponorení do kampane trochu dlhšie. Combat Cross z jednotky nahradil Shadow Whip, ktorý má viac drakulovskú tematiku, no v princípe funguje rovnako ako predchádzajúca Gabrielova zbraň. Zmien sa dočkali ďalšie nástroje skazy. Dvojicu magických úrovní Life a Shadow Magic nahradili Void a Chaos Magic. Navyše každá úroveň dostala vlastnú zbraň. Úrovne zdravia a magie sa dajú vylepšovať pomocou tzv. Pain Boxes, ktoré sú rozmiestnené po svete a dávajú hráčovi dôvod zas navštíviť miesta, v ktorých už bol. Ďalšou výraznou zmenou je systém kamery, ktorý sa aj kvôli zmene štýlu hry na systém otvoreného sveta dočkal úpravy zo statickej formy na hráčom ovládanú dynamickú formu. Prináša to so sebou lepšiu orientáciu v boji, no iba v prípade, že je hráč dosť šikovný, čo sa týka jej ovládania. Úpravou prešiel aj systém rôznych predmetov v inventári, ktorých je viac a majú rozličné zmysluplné využitie. A nakoniec ďalší prídavok, ktorým je doplňanie života priamo v boji prostredníctvom pitia krvi zo žil a tepien oslabených protivníkov. Vylepšovanie zbraní funguje prostredníctvom zbierania lebiek spadnutých protivníkov, za ktoré nakupujete jednotlivé komba, ktoré však následným používaním ešte zlepšujete, čo pôsobí na samotnú zbraň a zlepšuje jej úroveň. Zo začiatku tak predvádzate jednoduché komba, aby ste ku koncu príbehovej kampane ladne lietali po obrazovke a rozmetávali protivníkom rad radom. Akurát škoda, že zbrane Chaos a Void Magic sa dajú používať iba v obmedzenom režime a teda sa zlepšovanie týchto zbraní deje pomalšie, ako by ste si možno želali. Jedným z problémov hry je trošku slabšie navrhnutá činnosť v hre, a to hlavne zo začiatku. Je výborné, že hra začína epickým úvodom, ktorý vás vyslovene odvarí a sanku budete hľadať na zemi, no je trochu premrhaným potenciálom, keď ďalšiu hodinu a pol po prologu prakticky strávite bez boja pri nepodarených stealth pasážach. Grafické spracovanie je veľmi solidné a hra za to vďačí najmä výbornému art štýlu. Prostredie kaštieľa je výborne spracované, architektonicky úžasné a atmosférické. To isté sa takmer vždy týka prostredia súčasnosti, no bohužiaľ občas narazíte na stereotypné prostredia, ktoré vidíte snať v každej jednej hre. Famózny je aj soundtrack od španielského skladateľa Oscara Arauja, ktorý povýšil epický nádych celej hry na vyššiu úroveň. Hviezdne dabingové obsadenie z jednotky ostalo. Lords of Shadow 2 je teda výborným zakončením tejto ságy. Hra zodpovie na všetky otázky po konci jednotky, prináša evolúciu súbojového systému, no aj hromadu ďalších zlepšení. Avšak trpí hlavne nevyváženým obsahom, a to najmä zo začiatku hry. Zle spracovanými stealth sekciami a drobnými chybami v dizajne niektorých vlastností. Ak sa dokážete prehrísť cez nie príliš záživnú prvú hodinu hry, tak si toto dobrodružstvo trvajúce 14 až 16 hodín patrične užijete.
tejto novej verzii našej hernej show Gamebot striedame každú časť retro sekciu a Android, respektíve iOS sekciu, teda hry na smartfóny. Minule bola retro sekcia, to znamená, že teraz nasleduje hra na Android, respektíve iOS. Poďme sa pozrieť na Tiny Death Star a aby som nezabudol na tému dielu, samozrejme vrátime sa k ní, teda ako si zahrať onlineovku, ako napríklad League of Legends alebo Dota 2 bez pripojenia na internet. Dámy a páni, to najlepšie nakoniec, nenechajte si to ujsť. Tak sa na to poďme rovno pozrieť, tak ako minule si rušíme. Takže si ideme predstaviť hru Star Wars Tiny Death Star a o čo vlastne v nej ide a vlastne čo tam máte robiť, čiže ako vidíte zatiaľ mi načítava. Takže tu si môžete zo začiatku vybrať, kde chcete mať vlastne svoju hviezdu smrti, či lokálne alebo online. Ja si vždy zvolím lokálne, respektíve vlastne nie, ja si vždy zvolím online. Tento mi povie, že už som tu dlho nebol, dáme si to trošku tichšie. Zarobil som za ten čas, čo som tu nebol, 15 000 kreditov, veľmi dobre. Čiže hlavnou úlohou je staviať nové poschodia. Áno, smerom nahor sa stavajú poschodia, povedzme jednoducho, pre ľudí. No a potom smerom dole sa stavajú imperiálne poschodia, čiže tam, kde robíte všetky tie napríklad úlohy, za ktoré získavate odmeny, alebo takto robíte výskumy, napríklad Security Systems, vy viete, už mám, takže dáme si zrobiť ďalší. Áno, problémom tejto hry, áno, začnem hneď problémom, je to, že ak máte veľa poschodí a nejaký ten človek chce ísť rovno na 5, tak ho tam odvezieme. Povedzme, ak máte takých 30 poschodí a niekto si zmyslí, že chce ísť na 29, tak s tým základným výťahom sa dosť nachodíte hore-dole. Je dosť očividne zrobená tá hra tak, aby ste si proste kupovali tzv. Imperial Bucksy, čo sú vlastne mena, taká prémiová za peniaze. No a za tie si potom môžete kúpiť aj lepší výťah. V každom takomto... dobre... V každom takomto obchodíku v tej hornej časti vašej hviezdy smrti musíte robiť, povedzme, to je niečo ako reštaurácia, musíte tam jedla dodávať a takéto vecičky, aby vám tam chodili ľudia, aby vám kupovali, aby ste mali peniažky. Potom tu máme ešte apartmány, kde bývajú ľudia. Ja mám momentálne 10 poschodí a ďalšie vás stojí 15 000, momentálne mám 50, už som dlho nehral. Takže teoreticky by som si mohol zrobiť ďalšie. Čím viac poschodí robíte, tým dlhšie trvá, než sa urobí. Samozrejme, môžete opäť využiť tie Imperial Bucksy, aby ste nové poschodie urýchlili tú stavbu, odomknúť za 45 bucksov, to určite. Niekedy vám môžu prísť do vašej hviezdy smrti aj tzv. VIP návštevníci. Jeden z nich je napríklad Level Mover, ktorý vám zadarmo posunie alebo vymení poschodia. Ďalší je taký, na ktoré poschodie ho odveziete, stamať vám všetko kúpi, čiže zarobíte. No a ďalší je taký, ktorého keď odveziete niekde dole alebo hore, tak vám automaticky, napríklad tu vidíte 9 minút, kým budem mať plný sklad tých vecí, ktorých potrebujem predávať, tak vám to dokončí hneď, hej. Náhodne sa generujú. Je to vaša maličká hviezda smrti, o ktorú sa musíte starať, aby prosperovala. Nerobíte tu v podstate nič zákerné, povedzme. Čiže ak by som to mal takto celkovo nejak zhodnotiť, je to taká skvelá oddychovka, taký menší manažérik života. Ak ste fanúšikom série Star Wars, určite by ste si to mali stiahnuť, je to zadarmo. Ďalší, ktorý chce ísť niekde, Pane Bože. Čo by sa stalo, rozmýšľam, keby sa vám pokazil výťah? Teraz by všetci tam stáli, alebo... No ešte nie je podstatné. A je to dosť závislárčina, ja som si ju stiahol len preto, že nám vypadol internet na internáte na pár dní. No a zistil som, že som to hral v podstate od obeda až niekde do večera, čiže hopla. Čiže je to skvelá hra. Ak by som mal dať percentá, tak ja neviem, nejakých tých 90% určite. Tak a je to tu. Naša herná show sa blíži ku koncu. V podstate sme už v poslednom mojom vstupe a teraz vám idem odhaliť epické odhalenie. Ako si zahrať onlineovku, ako napríklad League of Legends alebo Dota 2, bez pripojenia na internet. Pozor, pripravte sa. Teraz vám to poviem. Pripravení? Idem vám to povedať. Onlineovku, ako napríklad League of Legends alebo Dota 2, bez pripojenia na internet si proste nezahráte. Tam internet musíte mať. Ďakujeme, že ste sledovali dnešnú hernú show Gamebot. V
takomto skromnejšom ako vždy štúdiu. Ďakujeme za vaše príspevky, za vaše komentáre, za vaše zdieľania, za vaše lajky a dúfame, že si nás zapnete opäť o týždeň. Majte sa pekne.